Vítam vás pri novom videu. Dnes sa pozrieme na ďalšie nevyriešené záhady ľudstva. Ak si nevidel prvé video z tejto série, nechám ti ho v popise tohto videa alebo teraz v pravom hornom rohu. Prvou záhadou, o ktorej si budeme hovoriť, je Atlantída. O Atlantíde sa prvý raz zmieňuje Platón. Platón sa pritom odvolával na rozprávanie egyptského kňaza Solóna. Atlantídu vraj zničila mohutná prírodná katastrofa približne v roku 9600 pred Kristom. V tom období sa mimochodom podľa najnovších zistení skončila posledná doba ľadová. Hoci existencia tohto kontinentu nebola nikdy presvedčivo potvrdená, vedú sa dodnes debaty o jeho existencii a možnej polohe. Jedným zdrojom informácií sú Platónove spisy, v ktorých opisuje atlantickú kultúru, štátne zriadenie a polohu. Mala ležať niekde za Herkulovými stĺpmi, čiže približne tam, kde je dnes Gibraltársky prieliv. Atlantída mala byť veľmi úrodná a husto zaludnená zem. Hlavné mesto meralo po obvode 3000x200 stádií, okolo centrálneho chrámového pahorka boli postavené tri sústredené kruhové vodné kanály spojené s morom, ktoré slúžili ako prístav. Duchovným centrom Atlantídy bol Poseidonov chrám uprostred mesta. Ako stavebný materiál slúžil prírodný kameň, ktorý sa tu vyskytoval v bielej, čiernej a červenej farbe. Gréci Atlantický oceán považovali za svetový oceán obopínajúci tri kontinenty. Európu, Afriku a Áziu. Podľa tejto definície teda Atlantída mohla ležať kdekoľvek mimo Stredozemného mora, od Švédska po Indiu. Hypotéz o možnej polohe Atlantídy je teda nadmerné množstvo. Väčšina historikov sa zhoduje, že Atlantída je iba Platónová fikcia. Dôvodom preto je, že v období 10 000 rokov pred Kristom je existencia takých vyspelých civilizácií nepravdepodobná. Neexistujú ani iné písomné pramene než Platónové. Atlantídu nespomína Herodotos ani žiaden iný grécky autor, hoci by im vtedy museli byť dejiny Atlantídy známe. A preto poloha Atlantídy a samotná existencia Atlantídy je veľkou záhadou. Na tajomných veľkonočných ostrovoch, ktoré sú okrem iného známe aj záhadnými obrovskými sochami Muay, boli objavené aj sady glyfov, nazvané Rongorongo. Boli objavené už v 19. storočí, ale doteraz sa nevie, či sa jedná o skutočné písmo a zatiaľ ich nikto nerozlúštil. Až na niekoľko glyfov, vytesaných do kameňa, sú všetky na drevených tabuľkách. Podľa posledných výskumov by sa mali čítať z dola nahor a zľava doprava. A jedná sa zrejme o jazyk Polynézanov, príbuzného dnešnému jazyku Rupa Nui. K výskumu bolo dochované malé množstvo týchto drevených tabuliek a preto je málo materiálu na ich výskum. Aj keby mohli odhalovať stopy ohľadom záhadných svoch roztrúsených po veľkonočných ostrovoch. Babuška Lady je prezývka ženy, ktorá označuje dodnes neidentifikovateľnú ženu, ktorá sa v dobe atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho nachádzala na Dallasskom námestí, kde bol prezident zavraždený. Mala na sebe hnedý kabát a na hlave šatku, ktorá pripomínala tradičnú pokrývku hlavy žien na ruskom vidieku. Podľa toho získala aj prezývku Lady Babuška. Táto Lady stála na trávnatej ploche medzi ulicami a kamerovala. A objavila sa aj na mnohých fotografiách nasnímaných počas atentátu. Dokonca aj po streľbe, keď väčšina ľudí zutekala, zostala na mieste filmovať ďalej. FBI verejne požiadala ženu, aby zábery, ktoré natočila, odovzdala, ale nikdy tak neurobila. Dodnes nebola objasnená jej identita, ani to, prečo neodovzdala nafilmované dôkazy polícii. Loď duchov SS Orang Medan. To, čo sa stalo s SS Orang Medan v Malajzii, je jednou z najviac fascinujúcich záhad, ktoré kedy existovali v námornej histórii. Všetko to začalo správou SOS v roku 1947, ktorú táto holandská loď vyslala v Morzeovke a obsahovala. Všetci dôstojníci vrátane kapitána ležia mŕtvi na zemi v navigačnej kabíne a na mostíku. Celá posádka je pravdepodobne mŕtva. Potom následovala nezrozumiteľná pasáž. A potom už len jedna správa: zomriem. Keď sa loď Silvestar prišla na SS Orang Medan pozrieť potom, ako dostali túto správu, naskytol sa im pohľad na mŕtve telá všetkých ľudí na lodi, vrátane psa. Mŕtvi mali na tvárach zdesené výrazy, o chvíľu na to na lodi kvôli nákladu vypukol požiar.
Posádka lode Silver Star sa teda musela stiahnuť. Následne SS Orang Medan explodovala a potopila sa. Smrť týchto ľudí nebola preto nikdy objasnená. Paranormálne teórie hovoria o útoku mimozemšťanov či duchov. Avšak najväčšou záhadou je, že bádatelia, ktorí sa snažili nájsť nejaké záznamy o tejto lodi v lodných registroch, nič nenašli. Tento úzkopásmový rádiový signál bol zachytený v roku 1977 doktorom Jerry R. Rehmanom, ktorý pracoval v rámci projektu SETI University v Ohio. Zdroj signálu vykazoval známky pôvodu mimo slnečnej sústavy a doba jeho sledovania činila celkom 72 sekúnd. Doktor Ehman bol natoľko uchvátený podobou tohto signálu s očakávanou predstavou o signále mimozemskej civilizácie, že do vytlačenej podoby signálu napísal wow. Tento signál aj napriek opakovaným pokusom už nebolo nikdy viac možné zachytiť. Špekulácie o pôvode signálu hovoria o rapidných zmenách v medzihviezdnom priestore, ktoré môžu vytvárať slabý signál, čo ale nevylučuje mimozemskú variantu. Ďalšia hypotéza hovorí o tom, že signál wow je signálom pulsáru. Signál nebol dokonale objasnený, preto by sa teoreticky mohlo jednať o pozemský signál, ktorý bol odrazený od vesmírneho prachu späť na Zem. Interview s mimozemšťanom. Tento príbeh sa na svetlo sveta dostal v roku 1997. Muž, ktorý sa predstavil ako Viktor, ponúkol médiám trojminútový videozáznam s údajným rozhovorom s mimozemšťanom. Samotný mimozemšťan je umiestnený za hrubým sklom a za ním sa pohybujú siluety dvoch mužov. Jeden kladie otázky a má na sebe uniformu dôstojníka, takže o ňom možno predpokladať, že sa jedná o príslušníka armády. Ten druhý bol údajne tlmočníkom. Mimozemšťan má evidentne problémy s dýchaním a ku koncu záznamu skolabuje. Čo je na tomto zozname zvláštne je fakt, že podľa odborníkov vyzerá ako pravý. Uznávaný fotografický analytik Dile Toso si dokonca dal tú prácu a prešiel celý záznam okienko po okienku. Jeho záver znel jednoznačne. Na celom zázname sa mu nepodarilo nájsť jedinú stopu, ktorá by naznačovala podvod. Čo si myslíte vy? Napíšte mi do komentáru. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, môžete zanechať like a odber na môj kanál. Taktiež sa môžete pridať do našej facebookovej skupiny. Odkaz máte v popise. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu.